Mesto Tvrdošín sa nachádza na severe Slovenska. Je druhým najväčším mestom na Orave. Leží na oboch brehoch rieky Oravy a na križovatke obchodných a turistických ciest k hraničným prechodom do Poľska. Mesto s 9300 obyvateľmi je v súčasnosti ekonomickým, spoločenským a kultúrnym centrom okresu Tvrdošín, nachádzajúcim sa v severovýchodnej časti Žilinského kraja a jeho východná hranica je súčasne štátnou hranicou s Poľskom. Štatút okresného mesta získal v roku 1996. Územie mesta je tvorené vlastným katastrálnym územím a územiami ďalších bývalých obcí. Tvrdošín má katastrálne územia Tvrdošín, Medvedzie, Krásna Hôrka a Oravice. Celková výmera vrátane mestskej časti Oravice je 4787 hektárov. Chotár Tvrdošína má pomerne členitý, pahorkatinový až vrchovinový povrch s výškovým rozpätím 566 až 1076 metrov nad morom. Centrum mesta má nadmorskú výšku 569 metrov, mestská časť Oravice, vzdialená od Tvrdošína 23 km, má nadmorskú výšku 789 metrov. Ústrednou dominantou je radnica, mestský dom, ktorý bol postavený v rokoch 1872 až 1875 na starších základoch z 18. storočia. Vo fasáde od námestia sú osadené dve pieskovcové sochy. Jedna z nich je socha panovníka Ľudovita I., ktorý mestu udelil výsady kráľovského mesta, a druhá je socha svätého Floriána, patrona požiarníkov. Roh budovy je v gotickom štýle, kde vo fasáde je vsadený erb mesta Tvrdošín a kráľovská koruna ako symbol kráľovského mesta. V obradnej sieni sa konajú občianske akty, privítania detí za občanov mesta, sobášne obrady, ďalej sa tu konajú privítania prezidentov, veľvyslancov, ďalších významných osobností politického a spoločenského života. Ročne sa narodí v meste vyše 100 detí. Erb mesta. V modrom štíte je šikmé strieborné skalné bralo, po ktorom kráča zlatá líška. Žlto-modro-biely erb s korunkou zvýrazňuje skutočnosť, že mesto bolo užívateľom kráľovských výsad. Podkladom erbu je strieborné trojvršie, ktoré označuje vrchovatú krajinu, po ktorom kráča zlatá líška. Líška v heraldickej reči znamená, že v rozsiahlom chotári Tvrdošína boli výborné poľovnícke revíry kožušinovej zvery. Po stranách visia strapce vavrínových listov, ktoré svojim obrysom pripomínajú klasy. Na vrchu je kráľovská koruna vyložená 12 drahokami. Vlajku mesta tvorí 9 pozdĺžnych pruhov rovnakej šírky, trikrát vo farbách žltá, modrá a biela. V meste sa nachádzajú detské jasle, 3 materské, 2 základné školy a 3 stredné školy. Gymnázium bolo založené v roku 1992 ako 8-ročné gymnázium so zameraním na cudzie jazyky. V školskom roku 2000-2001 pribudlo 4-ročné štúdium so všeobecným zameraním a v školskom roku 2008-2009 rozšírilo svoje vzdelávacie aktivity o 4-ročnú športovú triedu. Spojená škola vznikla 1. septembra 2007 a spojila Strednú priemyselnú školu Ignáca Gešaja a Obchodnú akadémiu. Stredná priemyselná škola sa zameriava na elektrotechniku, dopravu, technické a informačné služby. Stredná odborná škola lesnícka vznikla v roku 1984. V súčasnosti sa na škole vyučujú 3 trojročné učebné odbory: mechanizátor lesnej výroby, mechanik opravár so zameraním na lesné stroje a tesár, a 3 študijné odbory: operátor lesnej techniky, denné 4-ročné štúdium a lesné hospodárstvo a mechanizácia poľnohospodárstva, lesného hospodárstva a denné 2-ročné nadstavbové štúdium. Na mimoškolské aktivity sú zriadené 4 základné umelecké školy a Centrum voľného času. Súkromné informačné centrum Mladých Orava plní úlohu pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie mládeže.
Registrovaných je vyše 50 občianskych združení, aktívne pracujú 3 kluby dôchodcov. Sociálne služby zabezpečuje Centrum sociálnych služieb, domov dôchodcov, agentúra domácej ošetrovateľskej starostlivosti. Mesto zabezpečuje opatrovateľskú službu v byte občanov a stravovanie seniorov. Združenie zdravotne postihnutých Oravy poskytujú sociálne poradenstvo a sociálnu prevenciu. Mesto prikladá význam ochrane životného prostredia. Má vybudovanú vlastnú skladku odpadov a zberný dvor s linkou na separovaný odpad a bioplynovú stanicu. Spoločenský a kultúrny život v meste zabezpečuje mestské kultúrne stredisko a 2 knižnice. Športové vyžitie poskytuje mestská športová hala, kde sa hrá florbal, volejbal, futbal, basketbal, nohejbal, futbalový štadión, krytá tenisová hala, ihriska s umelou trávou, 10 detských ihrisk, detské dopravné ihrisko, stolnotenisová hala, umelá ľadová plocha, ktorá v letných mesiacoch slúži na hokejbal. Ďalšia športová vybavenosť je situovaná v školských areáloch a fitness centrách. Na dobrej úrovni sú aj iné športy ako stolný tenis, tenis, šach, futbal, halový futbal, florbal, volejbal, tenis, aikido, snooker. Súčasný Tvrdošín pre návštevníkov a turistov, ktorí tu zavítajú, ponúka okrem iného kultúrne zážitky, športovanie a turisticky zaujímavé miesta. Jednoznačne najvýznamnejšou kultúrno-historickou pamiatkou v meste je národná kultúrna pamiatka, gotický drevený kostolík Všetkých svätých, postavený v prvej polovici 15. storočia. Upravovaný bol v 60. rokoch 16. storočia. Figurálne a ornamentálne maľby v interiéri pochádzajú z rokov 1653 až 1654. Prekrásne klembové maľby, obloha s hviezdami, anjeli a kazetový strop dotvárajú gotickú mystiku priestoru. Renesančne bol upravený v 17. storočí. Renovovaný bol v rokoch 1899, 1937 a 1990. Kostol s cintorínom je obohnaný renesančným múrom s barokovou vstupnou bránkou a 2 kruhovými kostnicami. Jeho dominantnou je barokový oltár z konca 17. až začiatku 18. storočia s obrazom Všetkých svätých. V 70. rokoch bol kostolík v havarijnom stave. V roku 1986 vedenie mesta rozhodlo o dôslednom a komplexnom ošetrení a zreštaurovaní celého historického dreveného kostola aj s mobiliárom, ale aj jeho okolia, zastrešenie oboch kruhových bášt, oplotenie šindľom a štýlové zjednotenie s novopostaveným domom smútku. Fotografie sú svedectvom o rozsahu vykonaných záchranných a rekonštrukčných, ale aj reštaurátorských prác, ktorý bol mimoriadne a v relatívne krátkom období 7 až 8 rokov od roku 1986 do roku 1993 aj mimoriadne intenzívny. Upravený a odvodnený bol okolitý terén, vrátane vyklčovania listnatých stromov, obnovená bola kamenná podmurovka a pôvodná kamenná dlažba, vymenené časti konštrukcie krovu, ktoré boli napadnuté a zničené drevokaznou hubou a červotočom. Taktiež bola vymenená celá šindľová strecha. Pokračovalo sa výmenou poškodených alebo zničených hrád a trámov z červeného smreka až po rekonštrukčné retuše renesančnej farebnosti obloženia stien, kazetového stropu a klenby vo svätyni cez reštaurátorskú obnovu tabuľových malieb až po zmontovanie všetkých častí do efektného, esteticky pôsobiaceho celku. Samotnú kapitolu tvorí odborné zreštaurovanie barokového oltára jedinečnej, čistej rezbarskej práce v lipovom dreve. Za záchranu a kvalitnú rekonštrukciu dostal kostol v roku 1993 ocenenie Europa Nostra a v roku 2008 bol zapísaný do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Objekt sa nachádza na Cintorínskej ulici. K niektorým národným kultúrnym pamiatkam na území patrí kostol Najsvätejšej Trojice z prvej polovice 17. storočia, kúria rodiny Medveckých z 19. storočia, v ktorej sa nachádza Galéria Márie Medveckej,
kaplnka a zvonica v mestskej časti Krásna Hôrka, synagóga na Radničnej ulici a pomník padlých z prvej svetovej vojny v parku na Trojičnom námestí. Galéria Márie Medvedskej, v ktorej sa nachádza stála expozícia z diela maliarky, národnej umelkyne, je nainštalovaná v klasickej kurii z 19. storočia. Maliarka sa natrvalo zapísala do dejín slovenského výtvarného umenia 20. storočia nielen ako predstaviteľka realistickej maľby. Prekvapením pre návštevníkov je súkromná artgaléria Schirger, ktorej činnosť je zameraná predovšetkým na slovenskú výtvarnú modernu, ale vystavuje i diela zahraničných autorov. Pravidelne usporiadúva výstavy a vernisáže, organizuje kurzy, workshopy, tvorivé dielne, detské ateliéry a rôzne iné kultúrne akcie späté s umením. Putnické miesto nazvané Skalka, zasadené do lona prírody, ponúka možnosť prežiť modlitbu netradičným spôsobom. Veriaci sa tu stretávajú pri modlitbách i svätej omši, ktorá sa celebruje 15. septembra. V roku 2000 bola vysvetená novopostavená kaplnka aj so sochou Panny Márie a svätej Bernadety. Z hľadiska cestovného ruchu ponúka územie mesta Tvrdošín a blízkeho okolia rekreačné aktivity, akými sú letné športy, splavovanie po rieke Orava, pešia a horská turistika a cykloturistika, poznávacia turistika po kultúrno-historických zaujímavostiach, zimné športy, kúpeľná a rekreačná turistika. Gastronomické a ubytovacie služby zabezpečuje hotel Limba s reštauráciou, kaviarňou, modrým salónikom, konferenčnými salami, kozmetickými a kadernickými službami, fitness centrom a snooker klubom. Oravice. V roku 1659 sa súčasťou mesta stala osada Bystra, dnešné Oravice, o ktoré muselo mesto niekoľkokrát vo svojej histórii zvládať neľahký boj. V súčasnosti sú neoddeliteľnou súčasťou mesta. Mestská časť mesta Tvrdošín, Oravice, s rozlohou 2008 hektárov sa stalo rekreačným strediskom medzinárodného cestovného ruchu. Od Tvrdošína je vzdialené 23 km a od západných Tatier, Roháčov 12 km. Nachádza sa v prekrásnom horskom prostredí, ktoré ponúka široké možnosti nenáročnej i vysokohorskej turistiky, cykloturistiky a zimných športov. Nachádzajú sa tu bežecké zimné trate, lyžiarske vleky a sedačková lanovka, súvislá snehová pokrývka je zabezpečená i mechanickým zasnežovaním. Najvyhľadávanejšou je Juráňová dolina, ktorá leží na území Tanapu. Jej ústrie tvoria 1 km dlhé tiesňavy, cez ktoré vedie chodník s mnohými lavičkami. Prechod tiesňavou je veľkým zážitkom, keďže je vidieť, ako príroda dokázala svojou silou vytvoriť tento klenot roháčov. Oravice sú jedinou lokalitou na Orave s prírodnou geotermálnou sírano-vapenato-horečnatou vodou s vysokým obsahom železa, s priaznivými účinkami na organizmus, najmä na choroby pohybového ústrojenstva, močových ciest a obličiek. Turisti oceňujú pobyt v mestských termálnych bazénoch najmä v zime, keď po lyžovačke strávia príjemné chvíle v termálnej vode, dívajúc sa na končiare okolitých hôr. Teplota vody v dvoch nekrytých bazénoch sa pohybuje v rozmedzi 34 až 38 stupňov. Kúpaliská sú otvorené celoročne. Len niekoľko stoviek metrov od bazénov je vzdialený skipark. Lyžiarsky vlek je zabezpečený vyhrievanou štvorsedačkovou lanovkou. Počas sezóny je trať pravidelne upravovaná a podľa potreby zasnežovaná moderným systémom umelého zasnežovania. Ski park ponúka svojim návštevníkom možnosť ubytovania priamo pri vleku, ponúka unikátnu kombináciu lyžovania a relaxu v bazénoch s termálnou vodou. Športovo-relaxačné bazény v akvaparku Meander Park Oravice s termálnou vodou sú prepojením športových aktivít a relaxu. Časť bazénu je vyhradená pre aktívnych športovcov, druhá časť s vodnými tryskami slúži na relax. Športovo-relaxačný bazén ponúka rôzne atrakcie, ako sú masážne lavice, masážne trysky či veľký vodný hríb, vodný ježko, ale aj vodopád. Plavecká časť športového bazéna má dĺžku 25 metrov.
Najzaujímavejšou časťou je bazén s umelými vlnami. Tvrdošín a jeho okolie. Pre mnohých turistov sa Tvrdošín stal pravidelnou zastávkou, pretože s ním aj dnes prechádza medzinárodná cesta vedúca do Poľska. Krátke vzdialenosti od turisticky atraktívnych miest Oravy ho predurčili, aby sa stal dobrou základňou na mnohé výlety a túry do jeho okolia, ktoré spestria pobyt návštevníkov v týchto končinách. Oravský hrad je národná kultúrna pamiatka, ktorá patrí k tým najnavštevovanejším na Slovensku, ročne ho navštívi takmer 200 000 turistov. Stal sa príťažlivým pre návštevníkov nielen ako historická pamiatka, ale aj pre aktivity, ktoré sa tam konajú. Nachádza sa na 112 metrov vysokom vápencovom brale a prvá písomná zmienka pochádza z roku 1267. Návštevník po hornú citadelu absolvuje 880 schodov. Pastvou pre oči sú exponáty z prírody a výstava ľudových krojov. V múzeu sú 3 stále expozície, etnografická, historická a prírodovedná. Zaujímavá je návšteva múzea šľachtických kočiarov a saní. Oravská priehrada patrí medzi obľúbené turistické strediská. V lete je najvyhľadávanejšia južná a západná časť priehrady. V zimných mesiacoch je v obdobiach silných mrazov využívaná nielen domácim obyvateľstvom na rozvíjanie zimných športov a na prechádzky po zamrznutej vodnej ploche. Na jej brehoch je viacero rekreačných oblastí s možnosťami rybolovu, kúpania, jachtingu, vodného bicyklovania, člnkovania, iných vodných športov a atrakcií. Pre rybárov nádrž ponúka pestrý lov sladkovodných rýb. Oravská priehrada s rozlohou 35 km štvorcových vznikla zatopením 4 obcí. Nad hladinou ostalo len návršie obce Slanica. Na Slanickom ostrove umenia sa nachádza barokovo-klasický kostol z 18. storočia. V interiéri kostola je nainštalovaná expozícia slovenská tradičná ľudová plastika a maľba a v exteriéri ostrova vzniklo lapidárium oravskej kamenárskej tvorby 18. a 19. storočia. V letnej sezóne sú v kostole organizované slávnostné koncerty. V lete sa organizujú vyhliadkové plavby loďou okolo ostrova. Múzeum oravskej dediny sa nachádza v zaujímavom prírodnom prostredí v Roháčoch. Väčšina objektov bola odkúpená od pôvodných majiteľov, rozobraná, prevezená a nanovo poskladaná v múzeu. Nachádza sa tu 58 objektov z celej Oravy, rozložených na ploche 20 hektárov. Areálom preteká horský potok Studená, z ktorého je napojený vodný náhon pre mlyn. V objektu sa nachádza originálna, bohatá etnografická expozícia, ukážky ľudovej remeselníckej výroby, chov domácich zvierat i pestovanie technických a užitkových plodín približujú vlastne návštevníkom život na Orave v minulosti. Oravská lesná železnica s rozchodom 760 mm schopná prekonať členitý terén. Technická pamiatka, úzkorozchodná železničná trať v dĺžke 3,5 kilometra. Kisucko-Oravská lesná uvrťová železnička je svetovým unikátom a bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Práve úvrate, ako sa nazýva spôsob prekonávania strmých kopcov, jej dodáva technický punc jedinečnosti. V minulosti úzkokoľajná železnička slúžila na prepravu dreva a bola obchodnou spojnicou Oravy a Kisuc. V súčasnosti slúži železnička ako obľúbená výletná trať pre turistov. Vo hvezdárni v Oravskej lesnej si turisti môžu priblížiť vesmír cez najväčší súkromný ďalekohľad na Slovensku aj s výkladom astronomického nadšenca. Mesto Tvrdošín je súčasťou významného medzinárodného tzv. Malého Tatranského okruhu s nástupom z Tvrdošína cez Suchú horu do Zakopaného a ďalej okolo Vysokých Tatier s návratom cez Liptov do Zuberca, ďalej do Podbieľa a späť do mesta Tvrdošín.
Vitajte v meste Tvrdošín.